Polovička toho kvázi akože úspechu, keď si identifikuješ vlastne cesty, ktoré nikam nevedú. Vítam vás pri ďalšej epizóde videopodcastu Next Step Science. Moje meno je Mária Mazurová a dnešným hosťom je pán doktor Filip Brázga. Dobrý deň. Je generálny riaditeľ, vedecký inovátor a spoluzakladateľ spoločnosti Selecta Biotech SE, ktorá sa zameriava na vývoj kvalitných zdravotníckych produktov s potenciálom zásadného zlepšenia liečebných výsledkov. S viac než 25-ročnou odbornou praxou v onkológii a viac ako 10 rokmi skúseností v biotechnológiách spája profesionálnu angažovanosť s hlbokou vedeckou expertízou. Vyštudoval fyzikálnu a biomolekulárnu chémiu, pričom jeho primárnym výskumným záujmom bola štruktúra a funkcia RNA. Pôsobil v Národnom centre pre výskum biomolekúl v Českej republike, neskôr na Ústave polymérov na Slovenskej akadémii vied. Tak vítaj. Zdravím všetkých. Ďakujem za pozvanie. Prečo si vybral práve prírodné vedy? Aj to je komplikovaná storka. Ja som v podstate prírodné vedy neobľúboval napríklad na základnej škole, pretože jednoducho som k tomu mal ďaleko, ja som tomu nerozumel, ale strašne som mal rád matematiku a cez matematiku som sa dostal k prírodným vedám, pretože veľa prírodných vied využíva matematiku ako aparát a tam som sa vedel uplatniť, pretože matematika mi išla a keď som mal dobrých mentorov a dobrých učiteľov, tak som tie veci neskôr samozrejme pochopil a potom už mi to učarovalo a ostal som vlastne v tomto prírodovedeckom svete. A potom akým smerom sa uberala ďalej vaša kariérna cesta? Kde si vlastne študoval? No ja som pôvodne keď som malý, som chcel byť strašne lekár a ma to strašne dlho ako keby držalo pri mojej motivácii, lenže na lekárskú fakultu kvôli vlastnej nejakej hlúposti som sa vlastne nedostal, tak som si v podstate povedal, že počkám 1 rok, pôjdem na chemickú technologickú v tej dobe, dneska to je fakulta chemickej a potravinárskej technológie tu v Bratislave, no a že uvidím a vyskúšam znova. No a čo sa nestalo? Samozrejme matematika za Saferovom ročníku, veľmi dominantná, plus chémia, no a tam vlastne chemická laboratória mi tak strašne učarovali, že už som úplne upustil tú predstavu, že budem vlastne sa pohybovať v medicínskom svete. Začal som vlastne študovať neskôr teda chemickú technológiu a fyzikálnu chémiu. No a potom, keď som skončil v podstate inžinierské štúdium, tak som išiel v podstate robiť doktorát na biomolekulárnu chémiu, čiže zasa to bola fyzikálna chémia, ale už aplikovaná do nejakého biosveta. A takto okruhom som sa postupne znova začal dostávať vlastne do toho medicínskeho priestoru, pretože po skončení doktorátu som vlastne išiel pracovať do detskej nemocnice na onkológiu. No a tam vlastne všetko, čo som sa naučil dovtedy, tak tam bolo hodnotné, pretože to bol troška taký iný pohľad na vec, ako štandardne ľudia v laboratóriu alebo doktori akože majú. No a popri tom som sa dozdelal vlastne v molekulárnej biológii. Tam som strávil veľmi peknú etapu svojho života. No a neskôr som sa v podstate vrátil domov. To je tá etapa, kedy som pracoval na Slovenskej akadémii vied, na ústave polymérov. Tam zasa som sa troška dovzdelal v makromolekulárnej chémii. No a všetko to vyústilo v to, že som vlastne so svojou kolegyňou a založili sme vlastne súkromnú spoločnosť Selecta Biotech a v podstate všetko, čo sme sa naučili, sa snažíme nejakým spôsobom v tejto spoločnosti zhodnocovať. A ako už bolo povedané, tá spoločnosť sa momentálne venuje vlastne vývoju v podstate novej generácie alebo nového typu liečiv, práve preto, aby skvalitňovala zdravotnú starostlivosť v zmysle minimalizácie vedľajších účinkov. Čiže to je taká skratka toho, že jak som to ja plynul posledných 30 rokov. Ale moja cesta bola na začiatku naozaj podkutá matematikou. Ja som strašne rád počítal a všetko, čo som robil, tá matematika mi strašne pomáhala a išlo mi to potom ľahko. Hej, to dáva zmysel. Však vlastne všetky experimenty, keď sa vyhodnocujú, tak je to štatistika, čiže tomu sa vedec nevyhne. Ale to som chcel povedať, že tá matematika skôr akože mi otvárala oči, že ja som mal mal som šťastie na dobrých učiteľov, ktorí mi vysvetlili, ako veciam rozumieť cez tú matematiku. To znamená, že ja som sa moc neučil ako keby, že dogmaticky, že takto to je a takto to niekto vymyslel, ale v podstate ja som sa snažil, a tá fyzikálna chémia mi s tom veľmi pomáhala, že odpovedať na otázky, že prečo tie veci takto fungujú, ako je to možné, že to fungujú. Má to svoje rácio, všetko som si vedel nejakým spôsobom odvodiť a dovysvetliť a to v podstate aj vlastne utožilo ten základ aj čo sa týka tých inovácií, ktoré v podstate vo firme rozvíjame, pretože áno, jak už bolo spomenuté,
tak mám nejaké patenty alebo nejaké predmety duševného vlastníctva, čiže aj to sa prejavilo, vlastne celá tá genéza sa prejavila na tom, že sme boli schopní identifikovať nejakú dieru v poznaní a priniesť tam nejaké riešenie, ktoré pevne veríme, že pomôže ľuďom. Teda naša cieľová skupina sú teda pacienti. Ako si sa vlastne dostal do tej detskej nemocnice? Ježiš, to je komédia. A čo si tam presne robil? Akože, No, že prečo niekto z technickej univerzity ide potom týmto smerom? No z technickej som išiel na tú prírodovedeckú, lebo v podstate doktorát som robil na prírodovedeckej na Masarykovej univerzite, s tým, že ešte som bol čiastočne zamestnaný na biofyzikálnom ústave vlastne v Akadémie vied Českej republiky a v tom Národnom centre, čiže to bola taká trojkombinácia, že univerzita, Národné centrum a biofyzikálny ústav. No a ja som si totiž to myslel, že dobre, v tej dobe bola veľký boom alebo experimentálny boom, že v podstate sa podarilo vykryštalizovať ribozom v kozme, takže veľa ľudí sa venovalo vlastne RNA, ribozomálnej RNA, rôznym typom RNA a tak ďalej. A ja som mal to šťastie, že som vlastne v tej dobe bol aj v Spojených štátoch na stáži vlastne naozaj so špičkovými ľuďmi, ktorí sa tomu venovali ako keby úplne tí pionieri. No a ja som si myslel, že keď skončím doktorát, že nám nejako čaká svet. No a nečakal úplne. Takže v podstate tá moja cesta do detskej nemocnice bola náhodná, pretože ja som išiel na úrad práce a som si normálne na výveske našiel, že hľadajú proste člena do tímu. Ja som bol ochotný zahodiť v podstate všetko to, čo som sa naučil a povedal som si, že dobre, je toto situácia, ktorá mi prišla ako keby do cesty, idem sa uchádzať do nejakú pozíciu, ja viem, kde mám silné stránky a ja keď som išiel na pohovor, povedal som, že ja síce veľa vecí z vášho odboru neviem, ale myslím si, že sa viem naučiť, vždycky som sa učil rád. A v podstate tú šancu mi dali. No a keď to môžem takto povedať, za pol roka som mal v podstate prvý vedecký článok na aplikovanie toho, čo som sa naučil mimo lekárskeho prostredia do konkrétnej analýzy jedného génu a korelácie vlastne s nejakou predikciou alebo respektíve s prognózou pacientského stavu pri liečbe. A tam znova, či to je šťastie, alebo to je karma, alebo priťahujem nejakých ľudí, opäť som mal šťastie na kolektív, pretože ma veľmi pomáhali vlastne dostať sa do toho lekárskeho prostredia, aby som nebol teda mimo, že ja si niečo počítam, viem nejaké RNAčky, ale už tam bol ten pacient a vlastne sa to celé takto ako keby spojilo. To, čo som chcel ako chlapec, byť v lekárskom prostredí ako lekár, tak som sa postupne dostal vlastne úplne z druhej strany do lekárskeho prostredia. Nie som lekár, ale som v lekárskom prostredí a myslím si, že aj veci, ktoré robíme práve s tou prapôvodnou mojou motiváciou proste pomáhať ľuďom a zlepšovať zdravotnú starostlivosť a tak ďalej. Čiže asi si vtedy si hľadal prácu tam, kde si vtedy žil, alebo si rozmýšľala, že sa chceš niekam ďalej posunúť? Nie. Ja som bol sklamaný z toho, že po skončení môjho študijného programu ja som mal troška inú predstavu, ale jednoducho situácia, deľba, voľné pozície bola taká. My sme mali korektný vzťah s mojim bývalým vlastne ako keby mentorom, vedúcim alebo supervisorom, alebo aké je teraz to najvhodnejšie slovíčko. A sme sa normálne slušne rozišli, len s tým, že ja som nechcel ostať len tak visieť niekde, hej? Jasne. A nepremýšľal som o tej budúcnosti takým spôsobom, že som to mal naplánované. No a jednoducho som išiel na úrad práce, úplne zištne som bol teda, keď už teda nedostal som možnosť robiť na nejakej postdoktorandskej pozícii, tak som išiel na úrad. Úplne objektívne hovorím, že troška som si chcel aj ako keby oddychnúť, takže som akože úmyselne troška zneužíval ten úrad práce, že ako mal som kľud, dostal som nejaký smiešný peniaz, ale musel som si hľadať prácu. No a naozaj to bolo jednoduché. Došiel som raz proste na ten úrad, pozrel som si na stenku, bolo tam, že hľadajú proste človeka do laboratória. Ja som chcel ísť na tú najnižšiu pozíciu, kde vlastne ľudia chodia so stredným vzdelaním, stredoškolským vzdelaním alebo tak. A oni v podstate dostal som tú šancu napriek tomu, že sme tam boli 8 na tom pohovore. Ja jediný som nemal žiadne adekvátne vzdelanie, ostatní mali, ale myslím na tom osobnom pohovore, keď som bol s tým vedením, tak či už to bola moja osobnosť, alebo to, čo som povedal, lebo ja som sa v podstate ich na rovinu ako spýtal, že či publikujú články, či tu plánujú ako implementovať nejaké vedecké postupy na to, aby odhadovali úspešnosť liečby, trvácnosť liečby a tak ďalej. A oni sa mi tam začali rehotať a ja som sa pýtal, že teda prečo sa akože smejú? A oni, že no však len tak, no však a čo si myslíte? Hovorím, že ja nič neviem, lebo oni sa ma pýtali priamo, že vy viete, pán kolega, niečo vlastne, prečo ste tu? A ja, že absolútne nič neviem. Ja neviem nič.
ale viem sa učiť a baví ma to. Pretože biomolekuly a spojenie s človekom ma vždycky proste bavilo a tú šancu som dostal. Či to bola náhoda, alebo čo, neviem, ale myslím si, že tých 6,5 roka, čo potom prinieslo viacej ako 20 prvoautorských publikácií, hodnotia všetci veľmi pozitívne. A vrátane mňa, samozrejme. Ja som bol z toho obdobia veľmi nadšený, pretože som sa strašne veľa vecí naučil a bolo mi umožnené naozaj aj robiť atestáciu, robiť vlastne kurzy, tak aby som bol zdravotnícky pracovník a naozaj sa dostal troška do hĺbky a to je vlastne tá cesta k tej onkológii už také hĺbšie, pretože na tom oddelení, ktoré som ja pracoval, tak to bolo vlastne hemato-onkologické oddelenie, čo sa primárne venovalo teda difúznym nádorom krvetvorby. Takže to bola tá cesta. Ty máš vlastne aj MPH. K tomu si sa dopracoval v tomto období alebo niekedy? MPH to je vlastne akože ďalší nejaký master titul, čo sa týka verejného zdravotníctva, pretože samozrejme PhD je vlastne najvyšší stupeň vzdelania, aký na Slovensku môžeš dostať v zmysle, je to vedecká ako keby hodnosť, je to 3. stupeň vysokoškolského vzdelania. No a prirodzene, ja ako človek, ktorý v podstate sa celý život učí, tak prečo zasa nie pozrieť sa na tú optiku ako keby verejným zdravotníctvom, aké veci súžujú, aká je deľba práce, poisťovňa a tento vlastne celý kolobeh toho, že nie je to niečo, čo treba opomínať, keď robíš medicínsky orientovanú prácu, či už vedeckú, alebo proste klinickú, to je úplne jedno. Pohybuješ sa v tom sektore verejného zdravotníctva a keď sa v tom dozdeláš a urobíš si aj nejaké štátne skúšky a urobíš nejakú prácu, tak oveľa lepšie dokážeš navnímať vlastne tie úskalia a aj tie benefity toho verejného zdravotníctva, pretože mne to pomohlo sa troška lepšie zorientovať. Dnešná doba je taká troška plitká, že veľa ľudí sa vyjadruje k verejnému zdravotníctvu, ale nie úplne rozumie niektorým nuanciám a vzťahom, ktoré v tom verejnom zdravotníctve sú, tok peňazí a tak ďalej. A toto mi samozrejme pomohlo, takže ja som rád, že som si opäť mohol rozšíriť nejaké svoje vedomosti tak, aby som bol schopný komunikovať s nemocnicami, s riaditeľmi nemocníc, v rôznych úsekoch, s onkologickými ústavmi a tak ďalej. Lebo oni toto riešia. Oni riešia ambulantnú starostlivosť a potom majú možno nejakú kapacitu ešte riešiť, povedzme tomu ľudsky nejaké zlepšováky pre pacientov a tak ďalej, ale oni sú veľmi limitovaní, pretože oni ako taká výkonná zložka, kde v podstate robia protokolárne liečby, tak nemajú taký veľký priestor zavádzať nejaké inovácie do praxe alebo testovať, ale snažia sa participovať, čo je veľmi dobré. A v tomto celom kolobehu toho verejného zdravotníctva to samozrejme odčerpá nejaký zdroj. A je dôležité, aby ten zdroj potom padol na nejakú úrodnú pôdu a bolo z toho niečo uchopiteľné, tak aby sa z toho dalo vyextrahovať nejaká informácia do budúcnosti, aby sa nejaký proces optimalizoval, niečo sa lepšie nastavilo a tak ďalej. Čiže vlastne pomáha ti to aj potom pri tej firme a prístupe celkovo. Áno, a tak všeobecne aj to vzdelanie, akože niektoré aspekty vzdelania používam v podstate na dennej báze, hej. A niektoré sú také, že dobre, musím si dočítať znova, keď som už pozabúdal tieto veci, však ja nejsom ako nejaký hyperlumen, ale to, čo som sa v škole naučil, je, že viem, kde si mám nájsť tie informácie, ktoré sú pre mňa relevantné, o ktoré sa viem oprieť a z ktoré môžem využiť vo svoju argumentáciu alebo tak. Máš nejakú takú radu, že čo by si študent mal všímať napríklad na vedeckom článku, aby vedel posúdiť, že či to nie je nejaký nie že plagiat, ale proste niečo, čo bolo nejak upravené a nie sú to reálne výsledky, alebo že o ktoré dáta sa vie oprieť? No, to je také ťažké. Tých článkov a časopisov, to je tona. To je akože sú nižšie kvality, sú vyššie kvality, niektoré sú indexované, niektoré nie sú indexované. Pointa je taká, že študent podľa môjho názoru by sa nemal orientovať takouto predpojatou dogmou, že čo je to aký časopis. Lebo niekedy aj v relatívne zlom časopise môžu byť hodnotné informácie. Otázka je, či im vie veriť. To je už na tom študentovi, že on sa musí počas toho mentoringu, a počas toho tréningu, on sa musí naučiť tie informácie ako vyhodnocovať. Ale v prvom prípade ten študent by mal čítať ako. To znamená, ty keď si prečítaš nejaký jeden článok a chceš si z toho robiť generalizovateľný uzáver, tak podľa mňa to nie je úplne dobre. Musíš si urobiť hĺbkovú rešerš, čo sa popísalo posledných 5 rokov, musíš si prečítať článkov viac, musí sa troška dostať do nejakých konsenzuálnych vecí, ktoré sú prijaté komunitou nejakou, potom si povieš, dobre, toto síce sú krásne články, ale zatiaľ to nikto necituje, vyzerá to také, že je to možno otázne, potom sú naozaj vyslovene akože formálne odmietané články, že dobre, to sú v nejakých pirátoch, ne, treba si to prečítať,
pretože nám neprislúcha hovoriť, či to je pirát alebo nepirát. To môžeme do nekonečna otvárať takúto polemiku, čo sa týka korupcia v nejakých článkoch alebo v časopisoch všeobecne a tak ďalej. A to si myslím, že není asi predmetom tejto debaty. Jednoducho svet není čierno-biely. A aj v dobrých časopisoch môžu byť vedecké, proste by som povedal, prvotné výsledky, ktoré sa neskôr nepotvrdia a potom v kontexte nejakého času sú považované za hlúposti. A takisto aj v niektorých slabších časopisoch môžu byť články, ktoré neskôr sa ukážu ako dobré, pretože ich zopakuje viacej ľudí a tak ďalej. Čiže ten kľúč k tomu je mať všeobecný rozhľad v tom, čomu sa venuješ. A ak ten rozhľad nemáš, pretože sa ti nechce čítať alebo nie si vedená k tomu, aby si čítala, že furt niekto niečo predloží a ty to len spapagajuješ ako študent, lebo niekedy sa stáva, že napriek tomu, že to je tréning, že máš mať to vedenie, ale ten študent by mal by byť vychovávaný k tej autonómnej samostatnosti. To znamená, že ten mentor alebo ten supervisor alebo školiteľ by ho mal naučiť základným vedeckým princípom typu postavím si hypotézu, zamietnem hypotézu, overím si experimentom a tak ďalej. A môžeš sa spoliehať na prácu iných, ale jednoducho, keď na nej chceš dlhodobo stavať, musíš ju overiť vlastnými rukami. Inak potom sa môžeš dostať do takého blúdnej mimobežky a v podstate máš dve možnosti. Buď budeš konfrontovať tie práce svojimi zisteniami, ktoré nie sú s nimi v súlade, alebo jednoducho, to je žiaľ taký častý trend, že zmeníš tému, lebo školiteľ povedal, že sa mení téma. A takéto by som povedal, že nie autonómne veci, ale treba to vnímať v nejakom konkrétnom kontexte. Ťažko mi je povedať, že čo by mal ten študent robiť. Môj názor je taký, mal by mať otvorenú myseľ, mal by pochopiť to, že veda není postavená na tom, že niečomu verím. Veda je úplne exaktná, experimentálna proste záležitosť. To znamená, že ak mám nejakú hypotézu, tak ju idem vyvrátiť. A keď ju nevyvrátim, tak dobre, nejaká polpriamka z toho vyplýva, že čo to môže znamenať. A stále musím takto odkrajovať, až dospiem nejakému konsenzu a potom idem s kožou na trh a predostrem to samozrejme prv kolegom, potom vedúcemu a potom nejakému auditóriu formou nejakého vedeckého článku. No. A niektoré články sú super prestížne, niektoré sú proste o ničom, alebo menej. No ale zase tam je aj ten finančný rozmer, napríklad Nature, tam platíte proste poplatky, Open Access veľmi vysoké, čiže to není pre každého a tak ďalej, a tak ďalej. Je to komplexný problém. Ale tak ako pointu si vystihol, že v podstate, čo som chcela, aby zaznelo, tak zaznelo. Vieš, pointa je, že my sa musíme, podľa mňa ako spoločnosť, alebo ako ľudia, ktorí vychovávajú aj nejaké mladšie generácie, my musíme sa snažiť o to, aby tí ľudia používali svoj rozum. Aby len neanektovali, nepapagajovali a potom určite je to plodnejšie a z toho človeka vychádzajú autentické názory, overiteľné názory a vie sa za ne aj postaviť, pretože ich napríklad zažije, ale len nereprodukuje v zmysle, že o tom rozpráva. Čiže toto je asi taký ten message. No. Hej, no to sa bohužiaľ. Ja som bol tak naučený. Ľuďom ťažko vysvetľuje. Že to nie je o tom, že čo verím, neverím, no, ale proste keď mi raz v laboratóriu vidie tento výsledok, tak, áno, ale tak vieš, už sa nemáme o čom baviť. Už proste takto som videla, že to je. To si myslím, že máme, pretože tak, stále ten experiment, vieš, ty si musíš stále nastavovať to zrkadlo, že není si neomylná. To znamená, ak ti to vyjde napríklad v nesúlade s očakávaním, hej, ale urobila si to dobre, tak je to hodnotný dátový bod, sú to hodnotné dáta. A môžeš nad tým rozmýšľať, že urobil som to dobre a nevyšlo mi to, jak som chcel. Tak buď som niečo podcenil, alebo mi chýba nejaký faktor, ktorý to rozhodol, ale keď raz experiment urobíš zle, alebo nad tým nepremýšľaš, tak to je bezcenné. To je úplne bezcenné. Takže treba sa naučiť dobre urobiť experiment. Ne? A potom z toho môžu vyplývať nejaké uzávery. Ale nemala by si hyperinterpretovať, že z toho vyplýva úplne všetko, a zároveň by si nemala skalopevne tvrdiť, že takto je za každú cenu, pretože ty vo svojom čase a vo svojich experimentálnych podmienkach s daným nastavením reprezentuješ len malý proste časopriestor, kde to mohlo nejak výjsť. A napríklad tam mohol byť faktor, a poviem jeden krásny príklad, napríklad PCR. Bežne funguje, všetko vychádza a zrazu ti prestane chodiť. A nerozumieš tomu. A nikto ti nikdy napríklad nepovedal, že aké môžu byť dôvody, prečo ti všetky veci, ktoré si robila doteraz, prestali chodiť. A potom zistíš, že máš otvorené okno. To som presne chcela povedať. Ale vieš, keď ti to niekto nepovie, tak s tou informáciou nerátaš a potom vyvinuje všetko možné, dokonca aj sama seba a dostávaš sa do nejakého možno aj emočného takého tiltu, že nejde mi to a už to je na hranici frustrácie a pritom len stačí si uvedomiť, že PEL je inhibitor PCR a v podstate
urobila si to žiaľ Bohu za nevhodných podmienok a tým pádom ti nič nevyšlo. A máš to zinhibované, pozeráš sa na falošné signály, falošne interpretuješ a je to nekonečná kaskáda proste nekvalitne urobeného experimentu. No. Tak to je. Dobre. Prepáč. Áno, super. Dobre, tak poďme ďalej v kariérnej ceste. Prečo si sa rozhodol, alebo ako to vôbec vzniklo, že si založil firmu? No, bolo to prirodzené vyústenie toho, akým spôsobom sme, totižto my, aj s kolegyňou Veronikou Nemetovou, my sme v podstate vymysleli, akým spôsobom by sa prostredníctvom štruktúry molekúl dali minimalizovať vedľajšie účinky. Áno? No a v tomto kontexte Veronika napríklad má úplne iné komplementárne vedomosti k mojim, takže to bolo veľmi prínosné. Ona samozrejme genetička, viacej molekulárna biologička, troška viacej v nádorových ochoreniach a vlastne v molekulárnej podstate. Takže všetky vedomosti, ktoré sme nadobudli, v istú okamžik kulminovali v to, že dobre, poďme vlastnou cestou a skúsme to dať ako keby na papier, či to není teplá voda, či to naozaj je niečo, čo sme si akože vymysleli a má to, by som povedal, ako to hovorí slušne, že progress beyond the state of the art, lebo samozrejme ty musíš, čo som o tom rozprával, ty musíš poznať ten state of the art. Ty keď chceš niečo robiť a ty nevieš, čo sa robí vo svete na tomto poli, no tak si úplne mimo. Tak netušíš a len lokálne môžeš ako v dobrom slova zmysle ako machrovať, že niečo robíš, ale v podstate svet je niekde inde. Ale keď to poznáš, tak samozrejme my sme podali nejaké patentové prihlášky, tak aby sme dostali nejakú spätnú väzbu vlastne v rámci celosvetových prieskumov analogických riešení. No a tú cestu sme dobojovali, máme udelené proste patenty v 95% biotechnologického sveta. To znamená, že naozaj máme v rukách niečo, čo prináša progres beyond the state of the art, to znamená, nie je to teplá voda. Vieme zásadným spôsobom riešiť niektoré kľúčové otázky, ktoré aktuálne súžujú ten segment, v ktorom pracujeme. To sú tie terapeutické oligonukleotidy, ktoré síce ešte som nevysvetlil, ale to nie je nepodstatné. Na začiatku sme si povedali. Čiže to bol ten zlomový okamžik, sme si povedali, že dobre, má to hlavu petu, má to ratio, my sa na to pozeráme optikou nejakej našich vedeckých vedomostí, že dobre, nenachádzali sme tam nejakú slabinu, tak sme si povedali, že OK, bude to ideálny čas na to zobrať všetku zodpovednosť na seba, ísť si vlastnou cestou a zároveň teda mať tú slobodu. Pretože založenie firmy ja osobne vnímam ako akt oslobodenia sa zo všetkých možných, by som povedal, vecí, ktoré mi parciálne možno vadili v predchádzajúcich zamestnaniach a tak ďalej, pretože to bol dobre fungujúci stroj, ktorý niečo robil, ale na druhej strane furt to bola kvázi taká malá bublina. Hej, že a tuto sme sa rozhodli, že dobre, všetky benefity, ktoré prináša to, že sa človek osamostatní, samozrejme sa v tom zmotňujú v tej firme. Sloboda bádania, môžem robiť, čo chcem a tak ďalej, ale zároveň je to obrovitánske bremeno, pretože musí sa starať o firmu, musí smerovať od niekiaľ niekam a myslím si, že toto sa nám podarilo a v podstate dneska naša firma v podstate má, aby som bol skoro 7 rokov, 6-7 rokov. Keď podľa toho, keď sme začali robiť, keď sme zakladali a tak ďalej. Čiže je to v pohode. Spodal zaujímavú vec, že ti to prinieslo slobodu bádania. Lebo ja väčšinou počúvam aj tak, že trochu opačný názor na firmy versus akademické prostredie, že v akademickom prostredí sa robí ten primárny výskum, kde keď na to človek dostane grant, tak si akože môže robiť čokoľvek, na čo získa grant. A v tej firme musí byť niekde to, že ako to zmonetizovať. To si nemyslím. Ja si myslím, že to je troška také, by som povedal, že laickejšie vnímanie toho akademického sektora. V akademickom sektore není podľa mňa úplná sloboda. Áno, máš pravdu v tom, že vlastne si môžeš napísať grant na čokoľvek, áno? Ale v podstate ty si v nejakej hierarchickej štruktúre a nie je také triviálne, na to musíš mať buď dobré presvedčovacie argumenty, alebo nejaké výsledky, alebo niečo za sebou, ale tá hierarchická štruktúra nejak funguje. Niektorí robia karbamidskú anhydrázu 20 rokov. Áno? Čiže ten tím není taký úplne, povedzme, to je ako príklad, hej, to je úplne podstatné. Nie je taký jednoducho napríklad kompletne to zmeniť, hej, že vlastne dobre, dneska už nebudeme robiť anhydrázu, budeme robiť niečo iné, pretože oni samozrejme tomu veria, je to správne, je to dobré.
majú 20-ročný track record a venujú sa a špecializujú sa a sú úplne excelentní v karbonickej anhydráze, hej? Ale keď sa od tohto týmu dostaneš, veľká pravdepodobnosť toho, že budeš ty pokračovať na karbonickej anhydráze, je to podľa mňa 100%. Čakal, s tým si tam asi išiel. No presne tak. A teraz, keď si chceš založiť úplne nezávislú pracovnú skupinu, tak nehovorím, že si nejaký študent alebo postdoc, nie je to také triviálne. Potrebuješ buď na to nejaký program, že ti umožní, že dobre, vytvor si nejaký malý tím, hej, aby sa ten tím vlastne rozrástol. No a ten program samozrejme je časovo viazaný. 3-ročný program, 4-ročný, 5-ročný program. Ty niečo urobíš, no a potom ostane tá kľúčová otázka, či si vybudovala niečo životaschopné, alebo ťa zafúka niekde inde, skončí program a ideš preč, alebo ľudia odchádzajú prirodzene, niektorí na matersku, niektorí končia školu, tí študenti, idú do sveta, idú do firiem, je to v pohode. Ale firma, máš pravdu, že áno, je tam to, že máš to monetizovať, to znamená, že malo by to byť niečo, čo má vo finále komerčný vlastne rozmer, aby všetko to snaženie sa ti nejakým spôsobom vrátilo. Ale to je už potom na tebe. Ako poznáš trh, čo máš v rukách, povedzme tomu nejaké práva duševného vlastníctva, lebo keď nemáš práva duševného vlastníctva, tak tam samozrejme riziko je, že dojde niekto silnejší a bude robiť to isté a ty so svojím malým kapitálom neurobiš nič. Ti to proste vám aj ukradne, alebo ti to, vieš. A keď tie práva chceš mať, tak jednoducho musíš za ne platiť, musíš získať tie peniaze a tak ďalej. Čiže je to začarovaný kruh medzi získavaním finančného kapitálu na to, aby sa realizovala buď biznis plán, alebo nejaký vedecko-výskumný zámer, ktorý na konci dňa má priniesť proste peniaze. To je firma. V škole tie peniaze, to neznamená, že ten študent na konci dňa nevidí tie peniaze, ale keď získaš projekt, tak vlastne urobila si nejakú aktivitu a na konci dňa máš peniaze z projektu. Čiže je tam istá miera analogie a takisto nie každá vedecká inštitúcia je vlastne, hej, že tam nie je to čisto len štátny sektor, nehovorím, že u nás, ale vo svete. Štátny sektor znamená, že každý rok ti proste pritečie nejaký budget z rozpočtu. Hej, nejaké milióny a ty to proste míňaš na chod inštitúcie a robíš tam nejaký základný výskum, získavaš nejaké poznatky a potom ich diseminuješ formou článkov a očakávaš. Ale vo finále tie peniaze tam prídu, no nemusíš si ich extra akože zarobiť, oni tam ako pritečú samé, ale pointa je, že stále sa to točí o tom istom, že či tie peniaze získavaš, aby si mohla robiť, alebo ti ich niekto dá, aby si mohla robiť, to je furt to isté. Lebo aj ten investor na konci ti tie peniaze v podstate dá za nejakú protihodnotu, za nejakú zmluvu, za nejaký deal, za nejakú spolupartičnosť na tom projekte alebo na tej misii, ale vo finále je to isté. Len ty si môžeš robiť, čo chceš. Ja si môžem robiť, čo chcem. Ja keď sa zajtra otočím a poviem, že toto robiť nebudem, tak to proste robiť nebudem. A v akadémii alebo v tomto sektore to tak podľa mňa nefunguje, pretože tam sú to jednak dlhotrváce témy a tak ďalej. Čiže tak ako hovoril Steve Jobs, že identifikovať aj veci, ktoré sú fakt, že ako je to veľmi dôležité, že nerobiť veci, ktoré proste sa robiť nemajú, alebo nikam nevedú. To je polovička toho kvázi akože úspechu, keď si identifikuješ vlastne cesty, ktoré nikam nevedú. Tak to je tiež dôležité. A potom ti ostanú len tie, ktoré niekam vedú. Hej. Keby si mal tak porovnať ešte nejaké ďalšie rozdiely medzi tou firmou a tým akademickým prostredím? No, alebo tou prácou? Firma je brutálna v tom zmysle, že sa musíš o seba postarať. Nikto ti nič nedá. Zadarmo. Kdežto štátna inštitúcia, len v takomto povrchnom porovnaní, v podstate ide zotrvačne. Štát peniaze daňových poplatníkov proste dáva peniaze. A teraz nechcem byť zlý, že bez ohľadu na to, že či sú výsledky alebo nie sú výsledky, či to nejaký zmysel má alebo nejaký zmysel nemá. To ja do toho súdiť nebudem, to si samozrejme každý vo svojom odbore posúdi sám, na to sú nejaké komisie a tak ďalej. Ale pointa je, že v tomto firma je oveľa ťažšia, že ty si musíš na seba zarobiť sama. Na druhej strane ten benefit je zrejmý. V štátnej inštitúcii dostávaš tie peniaze, nejak sa prerozdeľa nejakým kľúčom, ten kľúč niekto určí, neviem, či je spravodlivý, či je nespravodlivý, to je zasa nejaká téma. A minú sa peniaze a keď sa napríklad minú peniaze za niečo, čo neprinieslo očakávaný benefit alebo zisk, tak to nevadí a prídu na rok ďalšie peniaze. Lebo takto sú štátne inštitúcie financované z rozpočtu. Ešte vo firme takto není. Ty keď urobíš zlé rozhodnutia a tie peniaze minieš a nezorenieš ďalšie, no tak ich proste nemáš.
a vo väčšine prípadov hľadáš nejaké alternatívne cesty a keď ich nezoženieš v nejakú zmysluplnú časové okno, v nejaké zmysluplné časové okno, no tak proste skončíš, koniec, skrachuješ. No. Hej, čiže to je veľmi ťažké, v tom, že je to už, alebo z mojej pozície v podstate ako konateľa, už nie len ako dohliadať na vedeckú, preto je dôležité, aký si buduješ aj tím. A my v našej firme máme fantastický tím, tých ľudí poznám proste roky. Je na nich veľký spolách a v podstate robia a pomáhajú mi aj vlastne kolegyni doktorke Nemetovej, jak som hovoril, pomáhajú nám vo veľa veciach, čo sa týka laboratórneho chodu a tak ďalej. Pretože my už sme troška ako keby sa odklonili od tej striktnej laboratórnej práce, lebo konateľ to už samozrejme, už musíš zháňať peniaze, robiť investičné kolečka, partnerstva, podpisuješ, pozeráš sa na tú kvalitu, určuješ ten smer, ale ten deň je limitovaný proste svojim časom a nedá sa to robiť tak, že si preexponovaná, jednoducho musí to byť triezvo, racionálne nastavené, aby ti tá práca, aby sa nestala otrokom svojej práce a prinášala ti stále radosť, ale si sa cítila aj ako keby pri sile, zdraví, a mentálne v pohode. Sú ťažké chvíle, sú dobré chvíle, tešíme sa, sme nahnevaní alebo nasratí, takto keď pre študentov, ale to k tomu patrí a je to úplne v pohode. Aj chodívaš ešte do labaku? No jasné. Sice nie robiť už fyzicky, ako keby, hej, na to som venoval dosť času, aby som samozrejme nejakým spôsobom tie vedomosti a zručnosti, ktoré som nadobudol ja, keď som bol aktívne v labáku, lebo vtedy som nemal čo robiť, ako keby iné na práci. Som došiel, mal som svoje protokoly, urobil som prácu, zopakoval som prácu, interpretoval som a reportoval som vedeniu. Teraz je to presne opačne. Tým, že aj som bol školiteľ, aj s kolegami som pracoval vlastne desiatky rokov dozadu, tak v podstate nejaký ten môj prístup k tomu, ako by sa mala robiť laboratórna práca, ako ja som bol naučený, myslím si, že tá transmisia ako prešla, takže to robia v podstate oni za mňa, no a ja potom chodím, ale nejako to kontrolujem, kladiem otázky, aby sa oni dokázali ako obhájiť, prečo to urobili, prečo to je takto, jak to bolo, či to dobre spravila, kde máš kontroly, proste klasická kontrolná práca, ale to gro už robia kolegovia, ktorí samozrejme zase profesne nejakým spôsobom vyrástli z obyčajných študentov, čo netušili, že kde je sever, vyrástli, sú samostatní, vedia pracovať, vedia zanalizovať, dávajú mi nejaké, jak sa tomu hovorí, že inputy, alebo v podstate nejaké nápady, analyzujú to sami a ja v podstate s kolegyňou už sme vlastne také najzásadnejšie kontrolné mechanizmy do toho vstupujeme v tej zmysle, že dobre, definujem nejakú stratégiu, definujem nejakú robotu, kontrolujem výsledky, pretože vo finále som to zodpovedný za to, ako keby ja. U nás to nefunguje taký ten syndrom, že keď niekto niečo pokazí, tak je to chyba jeho. Samozrejme, je to úplne jasné, že ak došlo nejaké manuálneho pochybenia, ale ja som orientovaný spôsobom, že ja som nedohliadol na to, aby to bolo dobre. No a potom samozrejme očakávame spätnú väzbu, že človek, ktorý pochybil napríklad, tak sa z toho poučí a už tie chyby robiť nebude. Ak tie chyby robí, tak potom sa to rieši ďalej nejak inak. Ale toto je taký podľa mňa taký zdravý spätný lúp na to, aby som stále ešte ostal ako v tých technikách a v tých veciach, ktoré som sa naučil a ktoré mám rád a ktorým si myslím, že aspoň troška rozumiem. A pre mňa je skôr nové toto druhá časť, že ako za niekým chodiť, rokovať, pripravovať dokumenty a takto. Čiže je to ako keby náročnejšie. Keď ste hľadali zamestnancov, tak aké boli vaše nejaké také kritéria? No, to je tiež úplne smiešne. Ja som akože v podstate extra nehľadal zamestnancov, pretože kolegovia, s ktorými som pracoval v minulosti, tým, že sme mali vytvorený nielen pracovný vzťah na nejakej úrovni, vo väčšine som bol aj ich školiteľ, priamy akože na doktorát a tak ďalej, tak zároveň sme si vybudovali aj nejaký normálny ako keby osobnostný vzťah, že sme ako kamaráti, tak v podstate keď sme sa rozhodli s Veronikou zakladať spoločnosť, tak sme im jednoducho ako prvá voľba sme ich oslovili, či by nechceli vykročiť na túto dobrodružnú cestu s nami a oni povedali, že teda idú. Napriek tomu, že pred nami vtedy bola len taká nejaká vízia a predstava a tá istota, by som povedal, ktorá práve možno, že pramení v tom akademickom svete, že vlastne prídeš, zamestnáš sa a tam sú nejaké témy a vlastne tá istota, že nevieš, čo bude, tam asi není.
ale vo firme to je. Na začiatku sme nevedeli, čo bude, mali sme nejakú predstavu, získali sme proste nejaké investície, zariadili sme si vlastné krásne laboratória na molekulárnu biológiu, organickú chémiu, bunkovú biológiu, to znamená, že na kultúry a tak ďalej. Všetko sme vybudovali v podstate v holopriestore. No a krásne sa to etablovalo, funguje to dobre. No a vlastne tých nových zamestnancov v podstate buď prichádzali ku mne na odporúčanie, že vlastne niekto poznal niekoho, koho ja dobre poznám a sadli sme si a v podstate väčšinou to ale išlo cez štúdium, že to nebolo ako zamestnanec taký, že ide hneď robiť ako keby, že nejaký hotový. Väčšinou je taký, že som mu ponúkol vlastne štúdium, či už bakalárske alebo inžinierské, lebo ja som stále školiteľ ešte na STUčke, takže to išlo cez štúdium. A u nás nikdy nebol priestor na nejaké masové príjmanie zamestnancov. Vždycky sme hľadali človeka, ktorý by mohol zapasovať do týmu, niečo sa naučiť a chceli sme si ho keby vychovať. U nás je veľa dievčat, čiže tam sa aj prirodzene očakávalo, že dievčatá sem tam ako keby odídu na nejakú dobu a potom je nejaký zástup a tak ďalej. Čiže konkrétne takto, že nových zamestnancov extra, akože nie, ale vždycky aj keď sme brali takto, že sme sa zoznamovali, tak proste normálne. Najprv taký ľudský pohovor, že čo sme, či si sedíme ako, povedzme, ako ľudia, ako chémia, nejaká neverbálna komunikácia. No a vedomosti. U nás to nefunguje úplne tak, že keď nemáš vedomosti, že sa u nás uplatníš. Proste neuplatníš sa, pretože nedostaneš šancu. Ja nechcem človeka, ktorý nemá vedomosti, ktorý je proste stratený, vyštudoval školu. Nechcem hovoriť paušálne, ale vyštudoval školu nejak, sa popretlkával. Taký u nás sa nemáme. To vieš vyselektovať už na to pohovore, alebo to je tá sa ti stalo, že si zistil neskôr? To je tá krutosť toho privátneho sektoru, že ja samozrejme si musím vybrať ten tím najlepšie, ako viem, tak, aby plnil moje očakávania. Je tá prirodzená deľba a tá hierarchia vlastne tej práce je daná a nemám problém prijímať nové myšlienky alebo proste nejaké, by som povedal, nekonvenčných ľudí, ktorí proste sú rebeli alebo niečo také, ale vyslovene mám problém ako s absenciou vedomostí. To mám veľký problém. A žiaľ Bohu, niektoré vysoké školy, aspoň čo ja takto vnímam, niekedy s tou vedomostnou úrovňou absolventov není úplne, ako by som si predstavoval. Čiže taká kritika troška. No, ale je to o tom, že sú neochotní sa to nejak doučiť, alebo že nie, proste... prepáč, dokončím. V čom to je? Lebo ty si hovoril, že tú svoju vlastne prvú prácu si potom získal, takže si povedal, že vlastne nič o tom nevieš a zobrali ťa a že áno, teraz povieš, že vedomosti sú... Dobre, nič o tom neviem v zmysle toho, že ja už som mal urobený doktorát. Okay. Ale nič neviem o danej konkrétnej téme alebo oblasti. Hej. Ja som robil doktorát dobre, teraz nechcem porovnávať proste historické kritériá na urobenie doktorátu, aké publikácie museli byť, koľko to prvoautorský, aký musel byť impact a tak ďalej. Nie je to podstatné. Podstatné je, že ja som sa nebal tej výzvy. Mhm. Ale to neznamená, že som nemal vedomosti. Ja som mal vedomosti, ja som bol na ne patrične pyšný. A ja som ich... V nejakom inom áno, ale mal sektore, som ich. Ale mal som ich. A dneska si myslím, že to štúdium troška v tom kontexte toho, že ako je koncipované financovanie vysokých škôl a všeobecne, že aby bolo viacej ľudí a potom nejaké si to a nejaké tie kritériá. Podľa môjho názoru sa troška s postupom času ako znižujú tie kvalitatívne a vedomostné kritéria na to, aby študenti jednoducho prechádzali tie ročníky a tie vedomosti v podstate mali. Takže ja vidím ten problém v tom, že sa to troška, keď to porovnám svoju éru a dnešnú éru, troška sa zmorfovali tie kritéria. Myslím si, že na škodu veci, pretože dneska sa už ani nenosí taká politicky nekorektná forma dialógu medzi učiteľom a študentom, pretože každý sa hneď možno urazí, alebo to vníma osobne, alebo hľadá všetky možné príčiny len inde, len v sebe nie. Jednoducho ja som bol vychovaný inak, mne ten systém v minulosti vyhovoval, bol oveľa prísnejší, ale vedel som sa na ňo spoľahnúť. To znamená, tam som vedel, že keď budem na sebe makať, tak budem odmenený. Dnešne dobe mám taký pocit, že je odmenený a tento na sebe proste nemaká. A to je ten problém, pretože potom v takýto
iluzórne nastavený človek prichádza do konfrontácie s realitou, to je ako keby prax, no tak sa niekto sa zamestnať. No tak aj, No tak to končí potom takým, by som povedal, vzájomnou nespokojnosťou. Niekto má prehnané očakávania a sebavedomie, že by mal dostať nejakú pozíciu adekvátne ohodnotenú a niekto očakáva elementárne vedomosti, za ktoré by aj rád zaplatil a nedostáva ich. Takže to je taká tá tragédia. A prečo sa to tak deje? Myslím si, že to je plošná vec. Že to je proste plošné zmorfovanie tých výkonnostno-vedomostných kritérií, ktoré sú postačujúce na to, aby človek prechádzal. Ja napríklad nemám niekomu povedať, že proste, keď nevie vyrátať trojčlenku, tak to proste nemá čo robiť, ako sorry. Nehovorím, že toto je ako príklad, ale keď napríklad niekto vyštuduje fyzikálnu chemiu a netuší reakčnú koordináciu alebo reakčnú izotermu, netuší, tak jednoducho... Čo majú tí študenti robiť? No majú sa učiť. To áno, ale stačí to, keď hovoríte, že tie kritériá sú, akože, že sa znižujú, tak tým pádom není to isté, keď má niekto Ačka teraz a No pred 20 to nie je to rokmi, isté, hej, ale tak, ako, v jakom kontexte čo majú robiť? že ako, dobre, tak keď teda budú vedieť všetko na Ačka v rámci štúdia, Nemusia tak, vedieť všetko tak na Ačka. je to teda pre teba dobrý zamestnanec? Nie. Podľa mňa toto je presne to nepochopenie, že ty vôbec nemusíš mať Ačka. Podľa mňa je skôr ako keby, nechcem povedať, že podozrivé, ale známka neodráža vlastne vedomosti. To som chcel povedať aj tým svojim predchádzajúcim vstupom, že kopec ľudí končí s diplomami, s Ačkami a tak ďalej, lebo možno tá forma toho skúšania sú len písomky. Ale možno som to zle sformulovala, že proste... Nestačí mať Ačka, musíš tomu rozumieť. Musíš tom nájsť ten passion, musíš to mať rada, musíš to milovať, ten odbor. Niekedy samozrejme sa netrafíš, no tak mal by si odísť a hľadať niečo iné, aby si bola šťastná. Musíš to milovať, musíš byť v tom dobrá, musíš tomu rozumieť, že toto je to vysnívané, čo si chcela, chceš tom byť expert a ideš do hĺbky a nebojíš sa konfrontovať, nebojíš sa pádov, lebo keď padneš, tak sa znova postavíš, jak Fénix, ale múdrejšia. Keď padneš a začneš plakať, tak sa nič nenaučíš, len plačeš a vyvinuješ celý svet. Čiže musíš to mať tú radosť a musíš si nejakým spôsobom povedať, že toto je to, čo chcem v živote robiť. A potom máš dvere otvorené, pretože to z teba vyžaruje. Len dneska sa študuje spôsobom, niekedy mám ten pocit, že ľudia vyštudujú niečo, čomu nerozumejú, ani sa im tak až tak nepáči, tak... Možno, že majú to prehnané sebavedomie a tie očakávania, to je taký ten fenomén vlastne mladých ľudí, že ja už potrebujem veľa peňazí a skúsenosti tam proste nejsú. Hej, čiže to má aj svoj postup. Ako ten kariérny rast není len o tom, že ideš a automaticky dostávaš nejaké pozície, ale je to rast. To znamená, ty musíš rásť. To znamená, že na začiatku nič nevieš, ideš na vysokú školu, tam sa niečo máš naučiť, potom urobíš nejaké skúšky, ideš ďalej, zase sa niečo naučíš a takto proste rastieš, potom získaš zodpovednosť. Potom musíš viesť nejakým malý tým ľudí, minimálne o počte 1, to si sama ty. To znamená, sama sebe musíš dať najpresnejšie kritéria, aby si uspela. Nesmieš dať nikomu argument, že bude o tebe pochybovať, že jednoducho nemáš vedomosti alebo si lajdacký pracovník. Veď to ty si musíš nastaviť tento svet. Aké to budeš mať, aké si to urobíš, také to budeš mať. Ty keď sa postavíš a budeš čakať na spasenie, tak nepríde. Musíš na sebe pracovať. Hej. Dobre, poďme bližšie k tomu, čomu sa venujete ako firma. Že čo je vlastne ten váš produkt alebo ten výskum? V podstate sú rôzne kategórie liečiv. To nebudem vôbec, to je nadlho. Ale jedna kategória liečiv sa volajú terapeutické oligonukleotidy. Áno. Táto kategória liečiv v praxi není až taká bežná, pretože ono to má svoje dôvody. To, že sa tým ľudia venujú už naozaj nejaký ten útorok, to je fakt, ale existujú nejaké principiálne vlastne zádrhely, ktoré bránia také masívnejšie penetrácie tohto typu liečiv do klinickej praxe, napriek tomu, že ponúkajú obrovitánsky benefit napríklad oproti proteínovým inhibitorom a tak ďalej. Čiže pre poslucháča je to nie celkom dobre známa, možno pre laika. Je to vlastne nová, aj to nová je ešte také zlé, ale povedzme tomu, že je to nejaká kategória liečiv, ktorá ešte momentálne nie je nejak masovo v klinickej praxi. No a tomuto sa venujeme my, pretože samozrejme tá
Táto kategória liečiv prináša nejaké benefity oproti malým molekulám, inhibitorom a tak ďalej a tak ďalej. Funguje na molekulárnej úrovni, keďže sa jedná o oligonukleotidy, tak v podstate interagujú s nukleovými kyselinami na základe komplementarity báz, takže pevne verím, že poslucháči, ktorí teda sú z prírodovedy, tak niečo vedia, že sú nejaké bázy, nejaká nukleová kyselina a tak ďalej. Aj zvyšok vygooglia. Nebudem vysvetľovať. A ponúka to vlastne veľké benefity, čo sa týka presnosti, špecifickosti a tak ďalej. A ten najväčší benefit je, že v podstate sa dajú cieliť aj také molekulárne ciele, ktoré sa inými liekmi cieliť nedajú. Hej? To znamená, že sú niektoré targety sú akože non-druggable a druggable. A tým pádom sa dá naozaj pozerať sa na to ochorenie, ak sa pozná jeho molekulárna kauzalita, alebo teda molekulárna príčina, súvislosť, že niečo sa napríklad zmení, možno nejaká genetická nejaká zmena, tak to má nejaký dôsledok, vytvorí sa nejaký, povedzme tomu, aberrantný, napríklad v onkológii, nejaký aberrantný gén, ktorý potom ide do aberrantného proteínu a ten robí tú galibu. A ten vlastne driveuje celé to ochorenie, takže vznikne taký nejaký nový motor, ktorý potom napríklad robí onkogenézu alebo mení ten fenotyp normálny na maligny a tak ďalej. A to sa v niektorých diagnózach dá vlastne krásne identifikovať a na to sa dá takýto terapeutický oligonukleotid zacieliť, pretože to vyvstáva na nejakej zmene na molekulárnej úrovni, čo sa týka, by som povedal, že nukleových kyselín, ktoré majú nejakú či už priamu funkciu, alebo riadiacu funkciu. Hej? Takže ty vieš vypínať a zapínať nejaké deje v bunke, a na základe toho korigovať ten dôsledok, čo z tých molekúl vyplýva. Rozumiem to aspoň troška zrozumiteľne, dá sa mi pochopiť. To znamená, ak nejaká molekula spôsobuje ochorenie a keď ju vypnem, tak očakávam, úplne toto je zjednodušene strašne laicky, že to ochorenie sa prestane manifestovať. Hej. No to je všetko. Čiže my sa snažíme na molekulárnej úrovni takéto známe molekulárne ciele identifikovať a vlastne väzbou vyviazať a ten molekulárny cieľ zlikvidovať. To sú terapeutické oligonukleotidy. Tomu sa venujeme. No a ako som spomínal, s doktorkou Nemetovou, teda s Veronikou sme vymysleli platformu, ktorá zásadným spôsobom mení ich štruktúrny dizajn. To znamená, tie liečiva vyzerajú inak, ako vyzerali historicky. A prináša to benefit v zmysle toho, že sú oveľa presnejšie, oveľa stabilnejšie a hlavne minimalizujú vedľajšie účinky, ktoré v podstate súžujú napríklad v protinádorovú terapiu ako totálne. Hej? Čiže toto je to, čomu sa venujeme a momentálne sme na prahu toho, že vstupujeme alebo chceme vstúpiť do klinického skúšania už na ľuďoch. To znamená, že my sme už nejakým spôsobom absolvovali nespočetné množstvo testov od molekúl, buniek a zvierat, ktoré nás samozrejme posmelili. No a toto je aktuálny stav, vlastne kde sa momentálne nachádzame. To znamená, že ten najväčší míľnik je pred nami. Chceme ho realizovať, no a je to samozrejme klinická skúška na ľuďoch fáza 1, čo znamená, že v prvom približení je to teda bezpečnosť. A teda na onkologické ochorenia? Máme 5 terapeutických programov, jedno z nich je onkologické, tam máme najbližšie, pretože to historicky sme pracovali teda spoločne v detskej nemocnici na onkológii, ale máme diagnózy aj vlastne renálne, neurodegeneratívne, aj infekčné a kardiovaskulárne, to je vlastne tých 5 oblastí. Máme to takto zakategorizované z vlastného výberu a to pretože sme chceli ukázať, že tá platforma nie je limitovaná vlastne typovo na ochorenie. Samozrejme, na každé ochorenie potrebuješ jedinečný liek, ktorý vyvstáva z nejakej platformy, jedinečný oligonukleotid, ale tá pointa, že niektoré ochorenia naozaj postihujú nervovú sústavu, niektoré postihujú konkrétne orgány. V onkológii samozrejme zmyslom je redukovať nádor, kdežto napríklad v renálnom prostredí alebo v renálnych diagnózach je skôr oddalovať zlú prognózu alebo regeneratívnu medicínu v kardiovaskulárnych vlastne diagnózach a tak ďalej. Čiže to sú rôzne aspekty, na ktoré sa všetky dajú využiť terapeutické oligonukleotidy. A tuto pracujeme na tomto. Znamená, máme 5 programov, máme 5 kandidátnych liečiv, každý v nejakom inom vývojovom stupni. No a snažíme sa to, samozrejme máme svoje priority, ale snažíme sa to plošne nejakým spôsobom posúvať a ten milník je klinická štúdia. O tom každý z nás sníva, pretože
My síce vieme vyliečiť nádorovú myš za 5 dní dočista, ale nádorová myš je nádorová myš, není to proste človek, čiže máme nejaké objektívne sebavedomie, ale to, po čom každý z nás, teda nielen vedecky, keď sa hovorím vedecky, ale aj osobnostne, ako človek túži, je pozitívny výsledok klinickej štúdie, pretože na konci toho celého snaženia je pacient. A ja ako pacient v budúcnosti, keď budem, alebo by som mohol byť, alebo sa predstavím v tejto pozícii, by som bol nesmierne rád, keby existovali rôzne terapeutické modality alebo lieky, ktoré mi môže môj ošetrujúci lekár napasovať podľa toho, v akom som stave. Ale očakám od nich, že budú teda funkčné a hlavne teda bezpečné. A špeciálne v protinádorovej terapii, kde vieme, že tie vedľajšie účinky sú častokrát veľmi zásadné a dokážu aj samotnú tú terapiu úplne ako keby zastaviť a zrujnovať, pretože ten pacient nedobre toleruje aplikovanú terapiu. Čiže tento svet je troška taký smutný a troška krutý, ale je najvypuklejší, čo sa týka vedľajších účinkov. A aj z tej histórie, keď sme boli na fakultnej nemocnici, tak sme si kladli tú otázku, že či tie veci nemôžu byť lepšie, či nemôžu byť šetrnejšie a tak ďalej. A podľa nášho názoru môžu, no a preto sme založili firmu a preto sa snažíme robiť to, čo robíme a už sme jednou nohou tam. Tak to je super. Je to super, je to samozrejme strastiplná cesta v zmysle toho, že je aj dobrodružná, že veľa sme sa naučili a sme samozrejme aj veľa preskákali, ale už vieš, komunikácia s regulačným orgánom, rôzne komunikácie tak, aby výrobný proces bol nastavený. To všetko sa sklobuje, že už to nie je len taká veda, že dobre, niečo mi dá a niečo si idem vyskúšať. Už to má ten rozmer ako keby reálnej výrobnej praxe a na tom teraz momentálne pracujeme, aby sme sa dostali vlastne ku konkrétnej liekovej šarže. Ono to je také, pre nás to je veľmi čarovné, keď si predstavím, že pred 15 rokmi to bol ako papier. Nej. A dneska pracujeme na tom, že v podstate normálne, keď si v lekárni, to ako parafrázujem, lebo takto ako ja približujem, si kúpiš ako liečivo, tak to je ako, pre nás to je ako kúzelné, hej, že to je ako naše také baby, že sme naozaj zmotnili tie naše predstavy a vízie prostredníctvom tej práce, nasadenia a aj také, by som povedal, normálne prirodzené ľudskej viery v to, že sa to dá urobiť inak. No tak sme to zhmotnili a teraz vlastne komunikujeme a snažíme sa jednak získať aj peniaze, snažíme sa aj podávať nejaké grantové aplikácie tak, aby sme získali adekvátny počet proste budžetu na to, aby sme mohli ísť ďalej vlastne do klinických skúšok na lodi. A v tomto kontexte si dovolíme samozrejme to, že veľmi radi sa stretávame s ľuďmi. Teraz som bol na kongrese v Budapešti, fantastická komunita, práve špecializovaná na oligonukleotidy. Zasa neskutočný posun vpred smerom ku klinike, čiže tie partnerstvá, tie investície, ktoré sa tam realizujú, majú reálne zmysel a ten najsilnejší moment, ktorý tam bol, a to mi Veronika určite dá za pravdu, je to, že bola tam diskusia jedného pacienta, ktorý diskutoval vlastne s inventorom lieku, ktorý on používa. Mm-hmm. No to bol proste akože veľmi silný moment, pretože samozrejme ten liek mu zmenil život, to bolo vlastne na diagnózu, svalovú diagnózu, na spinálnu muskulárnu atrofiu a v podstate je to strašne čarovné, že má to zmysel, že ten človek vyvinie nejaký liek a potom sa stretne s pacientom, ktorý ho používa a normálne si na kongrese ako vymeniajú názory a poznatky a je to naozaj v tomto kontexte ako life-changing moment, že proste že nemusíš byť tam, ale keď to vidíš, že to snaženie má zmysel, tak je to proste fantastické, že sa to darí, že ten trend ide a tie oligonukleotidy sa dostávajú do praxe stále viac a viac a nachádzajú si to uplatnenie a pomáhajú tým ľuďom, to je super. Akým spôsobom to bude vlastne podávané tým pacientom? No, samozrejme, rôzne diagnózy vyžadujú rôzne podávanie. Keď sa napríklad, to je ako príklad teraz poviem, hej, keď sa bavíme o nejakom systémovom podaní, kde ty v podstate potrebuješ dostať do každej jednej bunky to liečivo, tak väčšinou sa používa ako intravenózne, hej. A potom samozrejme z toho vyplývajú, keď získaš nejaké dáta, možno, že priama nejaká plazmatická koncentrácia liečiva nemusí byť úplne ideálna, čiže tam sa to optimalizuje, potom sú rôzne subkutálne podania a tak ďalej. Ale napríklad, keď chceš riešiť neurodegeneratívne ochorenie, ktoré teda postihujú nervový systém,
tak vo väčšine prípadov je to napríklad intratekálne podanie, že vlastne to picháš do mozgomiešného vlastne moku, do kanálu, tak aby to liečivo sa distribuovalo tam, kde má fungovať. Čiže to sú rôzne. Ale v našom prípade uvažujeme na začiatku o systémovom intravenóznom podaní, pretože máme fantastické predklinické data, čo sa týka biodistribúcie a hlavne toxicity, kde my do dnešného dňa proste nepozorujeme žiadnu orgánovú toxicitu ani pri 100-násobne vyšších dávkach než tie, ktoré si myslíme, že budú terapeutické. Čiže tu sme veľmi ako keby sebavedomí a veľmi plní očakávania, preto všetko koncentrujeme na to, aby sme zrealizovali tú klinickú štúdiu. No, tak to som zvedavá. No to sme všetci zvedaví a myslím si, že viacerí z nášho okolia. No my si držíme už nejaký ten piatok, ale to je super. Ako ja si myslím, že keď sa človek ako odbremení a fandí dobrým veciam, tak jednoducho každá dobrá vec, nech to urobí kdokoľvek, či to je na Slovensku, Maďarsku alebo aj inde vo svete, ak na konci toho snaženia má byť to, že ty vlastne zmeníš niekomu život k lepšiemu, tak je to proste podľa mňa fantastický akože pocit. Hej, to verím. Ale aj tá motivácia, vieš, že robiť. Že robiť na tom, že jednoducho nepolavíš, lebo máš prirodzené sinusovité, máš pekné momenty, kde sa tešíš, keď získaš nejakú cenu, získaš nejaký grant, sa tešíš. Potom máš momenty, kedy máš frustráciu, nejde ti, nefunguje ti data, nedobré a niečo sa kazí, vzťahy sa pokazia proste, hej. Čiže máš takú špirálu, ale vnútri, keď sa nastavíš na to, že kto je tvoja cieľová skupina, není napríklad farmačka, ale pacient, tak vieš preklenúť úplne všetko. Proste keď sa na to pozrieš touto optikou, tak vieš ísť dopredu, aj keď máš ťažké chvíle. Hej, čiže to je to, čo vás drží pri tom. No mňa určite. Hej. Ostatných neviem, ale pevne verím a myslím si, že natoľko ich poznám, že keď budem hovoriť za nich, tak že nás to drží pohromade všetkých. Mhm. Akú radu by ste dal do života mladšej generácii? A aké mladé? To je otázka, lebo ja som už dosť starý. Tak napríklad maturantom alebo už vysokoškolákom. Jaj, maturantom, dobre. Takže najprv maturantom. To je totiž to... Dobre. Maturantom dám takú radu, že musia sa naučiť postaviť na vlastné nohy. Sú už akože mature, urobili teda maturitu a musia byť dobrí ľudia a keď budú hľadať cestu, ako spolupracovať a nie ako nejakým spôsobom sa škriepiť, pretože nadobudnú nejaký neomylný a žiaľ falošný internetový pocit, že svet je taký, ako je možno na Facebooku alebo na sociálnych sieťach, tak to budú mať oveľa ľahšie v živote a myslím si, že stretnú ľudí, ktorí im veľmi radi pomôžu. Napriek tomu, že sú mladí. Ak toto sa im nepodarí, tak budú len projektovať svoje ego a budú podľa môjho názoru trpeť a vyselektujú sa do takej komunity ľudí, ktorí budú rovnako proste takto troška nešťastní. Čo sa týka vysokoškolákov, tak ja si myslím, že není hanba hľadať. Naozaj musíš hľadať človeka, ne takého, čo ti pridelia, ale hľadať toho človeka. Môžeš s ním napríklad robiť bakalárku alebo diplomku, ale v rámci tých spoluprác musíš hľadať človeka, ktorý ti proste pasne. Ktorý ťa naučí, ktorý ti povie, ktorý ťa usmerní, ktorý sa ti nebude rehotať, keď niečo nevieš, ale ktorý ťa v tom tréningu, lebo on chápe, že si v tréningu. Ty nemôžeš tie veci vedieť, nemáš žiadnu šancu. Bakalár netuší, dobre, nechcem byť zlý, ale bakalár netuší nič. Inžinier tiež veľa vecí, stále je tréning, dokonca aj ten doktorant je stále v tréningu. A až keď urobíte skúšky a nadobudne to sebavedomie a to trvá tie roky, preto je to 3 roky, potom 2 roky, potom 4 roky, alebo 3, alebo koľko, to sa nedá ako preskočiť. Niekto má štartovacú pozíciu veľmi, by som povedal, ľahšiu, lebo je talentovaný, alebo mu to lepšie páli, alebo má proste šťastie, to je úplne v pohode. Niekto si to musí odmakať. Ale ty, keď nebudeš hľadať to šťastie, že nepôjdeš mu naproti, tak ho nenájdeš. Jednoducho budeš čučať a budeš pravdepodobne tým, že ho nenachádzaš, budeš len frflať a brblať a potom sa dostaneš možno do takého apatického bahna, kde to začneš vlastne každú zložku spoločenského života v zriadení alebo v štáte alebo v krajine, v ktorej budeš žiť, vidieť touto apatickou vlastne prizmou. A to je škoda, to je nešťastie.
Oj, tak ďakujeme veľmi Treba hľadať. pekne. Podľa mňa treba ísť tomu šťastiu dopredu a naozaj není chyba si povedať, že toto mi nevyšlo, myslel som si, že to bude lepšie, to bude zaujímavé, tento odbor sa mi nelúbi, je to blbosť, idem niekde inde. A to šťastie nájdeš. A uplatníš sa a budeš tam perfektná. Budeš perfektný lakírnik. Hej, niekto vyjde zo strednej učňovky, perfektný lakírnik z auta, expert, povie ti taký lak, makový lak a budeš žiť v automobilovej kozmetike. Úplne v pohode. Nemusí z neho byť raketový inžinier. A ten druhý zas, toto mi nevyhovuje, táto manuálna práca. Ja chcem proste robiť výpočty. Robiť výpočty možno o vesmíre alebo o niečom, čo polovica ľudí nerozumie. Ale ak v tom budeš šťastná a budeš v tom dobrá, tak si zaslúžiš svoj rešpekt, budeš mať tú svoju pozíciu vo svojom živote a bude ťa tá práca náplňať radosťou. Všetky ostatné varianty sú nešťastné. Hej, no, súhlasím. No, ďakujem. Máme zhodu. Dobre, tak áno, ja som tiež vyberala si vysokú školu podľa toho, že čo by som chcela raz robiť a čo ma baví a nie, že iba tak, akože pre titul. Takže... Vieš, ono to je tak, že tá voľba není vždycky taká čierno-biela, pretože tá spoločnosť a tie hodnoty spoločnosti ťa formujú a troška ťa aj deformujú v tom, že sa musíš prispôsobiť, že keď chceš proste prežiť. Kedysi bakalári začiatkom minulého storočia, to bol veľmi hodnotný titul, pretože ako jediná si mohla otvoriť vlastný obchod. Proste začiatkom 20. storočia, hej? Kedysi lekári, ktorí zachraňovali, boli stelesnením vlastne tých vedomostí, že vlastne kto už nám má iný povedať, než pán doktor, ktorý všetko vie a má tie encyklopedické vedomosti a tak ďalej. A dneska sa to troška zdevalvovalo, že ty keď chceš uspieť, musíš mať titul. Jednak ti zákon dá nejaký peniažčok navyše, ale potom, keď vidíš, že vlastne ten titul už nezodpovedá tým vedomostiam, tak sa devalvuje ten titul a je to proste tragédia. Potom už má každý titul. A potom ty, keď ten titul nemáš, a niekto sa na teba, žiaľ Bohu, povrchne pozrie, tak vlastne ti povie, že no tak to asi nemá vedomosti, neprešla si vlastne tým kolečkom, ale pritom o tebe nič nevie. Čiže to sú také rôzne aspekty a strašne závisí na tom na tej individuálnej situácii, že kto je ako vychovaný, kto má aký hodnotový systém, čomu verí a niekedy ti dokážeš ako preliesť. Ty vieš byť aj úspešná, napriek tomu, teraz to poviem ako hnusne, že proste si nechytrý. Ale to sa samozrejme všetko dá. Len otázka je, že jak to je v globále, hej? Že ja nehovorím individuálne prípady, proste, ktorí si žijú americký sen, ale hovorím všeobecne o tých trendoch a o tom, že kam tá spoločnosť smeruje. A keď to vzdelanie bude devalvované z ľubovoľného dôvodu, tak samozrejme aj vzdelanostná ekonomika bude proste trpeť. A ľudia, ktorí majú napríklad viacej dovienka v hlave, tak sú rovnako prínosní ako tí, čo majú viacej dovienka vlastne v ruky. To znamená, tá spoločnosť musí v tejto harmonii proste fungovať, pretože my bez ľudí, ktorí robia v doloch, alebo kujú železo, alebo robia v energetickej sfére, my nemôžeme fungovať. My nevieme nič, my nemáme základné veci na chod. Čiže je to spravodlivé podľa mňa, ale treba sa snažiť. A keď človek není spokojný, tak nesmie čakať na spasenie, ale musí jednoducho kopnúť do stroja a to šťastie si nájsť. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor, že ste prijali pozvanie a teda prajeme veľa šťastia. Ďakujem za pozvanie, pozdravujem všetkých a želám pekný deň ešte.